13 mars, chytíš mi nohu? Chytíš si a já budem obe nohy. Obe. Dobre, Počkaj. Nezačínaj ešte bezo mňa. Ale drž mi nohu, Držím ti obe nohy. Nie tak, veď bližšie si daj ruky, čo robíš? No, a daj ruky preč. Dobrá sojka, nie? Lebo tu niekto bude v týchto lesoch skurvených. Ale tam je typek. Kokot! Ty buzerant žebrácky skurvený! F4LLI, hej? F4LLI. Idem si povedať. Prečo som si nedal brokolnicu ako kot? F4LLI, hej? Ty buzerant skurvený vyjebaný. Nie! Piča pojebaná skurvená! Ty kokot! Jak sa volal ten buzerant? On ma... Bože, ty kokot, čo ti jebe? Žebrák pojebaný, skurvený. Ešte tam je jeden, s tým místo za skalu, hej? Nebo okay. Za stromem tam. Házim granát, budu se hýbat. Nehodil se. Počkej. Ne. Je to mě, házim granát. Do piči skurvenej vyjebanej! Dal som mu helmu, kurva. To je jedno. Má helmu v piči a je má málo. Proste musí ma ešte ten posledný, oný, keď som sa... No umřel. Piče. Vyfajš mi kokoty, žebrak pojebaný, skurvený. No. Čo? Ale vybrajím, že tebe 200 eur. Ja viem. Ja ešte, že som to nedal. Ver. Ale choď... Ty kokos! Myška v piči. Kto Myška? Myška v piči, rozjebal Myšku. Rolev. Juro, počkaj, ne... Juro, ty kokot, poď... Boh, nevzim, nejakú najebal teraz. Juro, drž... Juro. Čau. Poď sem, Juro. Kde si, ty kokot? Kde si, piči, mi bol jesi? Tam tu? Kde tu? No čo tu? Čo, mandolíne. Poď mi, kde si, ty kokot. Idem tam. To je mandolina, ty buzerant. Juro, ty skurvenec, kde si piči, my si mi prehral kolo, ty koko, na CS-ku. Juro! Proste, chlap keď povie, že príde, tak prídeš. Musíš vedieť držať slovo. Tam je hore, tam je!
Ja som ho nevidel. Ja som ho videl do piču z dverí. Sania, ja som ho nevidel, prisám ti piču! To bol on? Aha, už je tvrdý. To ho odjebal. Neviem, náš maximum. Maximum. Ale ja som ho videl, vieš, ja som ho videl. Ja som ho nevidel. Ja som ho videl. Nevadí, ale tak vieš, neskoro som ti povedal, no. Nevadí, moja chyba. Nemôžeš ty sa... To bola moja chyba, ja som ho nevidel, lebo moje oči zlyhali v tejto chvíli. Spomalené, boli spomalené, preto máme 4 oči teraz dneska, ale... Oh, please. Thanks. Teraz čo pôjdu? Neviem, chod na ten long zase, chcú ich zajebať. Idem. Alebo pušni mid, ak chceš, aký máš plán? Máš plán na mid. Idem na mid, no. Jedného zabiť a iba stiahnu. Run small middle, please. OK. Middle clear. One middle, on je tam! Piče! 34 v boxe mu dal. Pekne. One main, one blue. Team of two, one outside. Main. Oni môžu byť hore, Jolo, môžu byť hore, chod nejakú kri na blízku, prosím ťa. One is one, secret. 4 spawn, maybe. One van before the idla. Oni sú hore! Oni sú hore. One up. Podrži vonok. One store, one blue. Two blue. Where are you guys? Kde si bol, Jolo? Dole! Hore! No však do, však do. Však ide. Veš ty to, Jolo. OK. Mám to smoke, keď mám vypotík. Nidač. Sú to, sú to. Opäť je hlko. Kokot, nemôžu byť tam, kde som ja nevie. Tak to vidú, ja som piči, Jolo. Lebo ty to smoke. No ja si stáhnu od more, že? Ja si stáhnu. Ja si nám jedu. No, kúkam bol za desmok. Takže vynete mi, jestli budem môcť ísť do vonty. Ale je beky. Pozor, nekúkam. Pravú, ľavú ho máš, Žubo. HEJ! Kde je? V piči. Je beky! V piči. No? Ticho, veď pod bečko. A máš ečko? Nemám. Jo, vydrž. Dík, rest, dík. Si frajer. Ale Jolo, si frajer. Si frajer. Bezo mňa, kurva. Prečo si AFK? Prečo si AFK, kurva? Lebo som si šiel kupovať. A ty si prečo tam vôbec... A prečo si kupuješ? Máš 13 sekúnd na nákup a ty si kupuješ. Čo si kupuješ ako? Čo si kupoval? Počúvaj, to je úplne jedno. Aj keby sme... Čo si kupoval mi povedz? Prečo si kupoval? Čo si kupoval? Prečo si nebol tam so mnou? Vždycky tam hádžeme háčko prvé kolo, tam vždycky hádžeme háčko, ty kokot. Tipci padli. Máš? Mám auto, no. Poď. Mám ísť gany zobrať? No a popaj si mi. Po tebe? Jop. In k tebe. Dal mi... Čo ti to jebe? Dal mi pištolkov jednotku. To je kokot. OK. Aj tebe? Tak to je frajer. Mňa vypol brokovnicou, no. NICE! Mám bia. To zhodí telefón. Rozjem ten telefón. Nemôžem, pondelok ho vraciam. V útorok ho vraciam. Hej. Orange mi poskytol telefón na skúšku a... Vieš ako to je. 5-9, celkom dobrý Huawei, teraz mi dajú 50. Na skúšku. Počúvaj, Juro, ešte povieš slovo, tak ti prídem najebať. Drž piču, škoda, až zase rozumieš. Tak mi poď najebať. Ťa rozjebe ťa ako abruci. I should have called if you went going on there.
Ja sa Dando, ty aj ujedem. Dondorondoro. Yes, I am, hit him. Check, I smoke some shit. Ja, hneď som tu, hej. Dáme si pauzičku, čo je dobré. Môžete sa ísť vycikať, vykakať a podobné sračky. Pa, pa.